Takže dobrý večer, ahojte. Ja som Veronika Paluchová, venujem sa produktovému dizajnu a dnes teda by som vám chcela predstaviť niekoľko z mojich produktov. Keďže som vyrastala na vidieku a nie tak väčšina z nich sa vlastne teda vychádza z tohto prostredia, používam prírodné materiály alebo prípadne nejak aplikujem javy, ktoré sa v tej prírode udejú do interiéru alebo nejakých hotových produktov. Napríklad táto polica na knihy, tak prerastá cez ňu konár, ktorý vlastne narúša takúto klasickú založenú rovnú líniu knižníc a nadvihuje ju až tak, že ju zlomí. Môžeme to napríklad vidieť aj na asfalte, keď koreňom stromov vlastne nadvihnú asfalt a tým naruší nejakú čistú líniu, ktorú vytvoril človek, tak toto je vlastne veľmi podobný príklad. No, keďže väčšina z prototypov, ktoré vyrobím, zostanú doma, tak je to dosť plno, ale tento využívam celkom často. Tým, že sa na tú striežku vlastne dajú naskladať rozčítané knihy, tak už ich nemám položené na zemi a ukladám vlastne ďalšie poschodia. Nemusím hľadať záložky ani nič podobné. Tento otvopovač na riad, takže určite všetci poznáte také domy, na ktorých je množstvo satelitov. Tak som takýto domček jeden si zobrala, zhodila som mu strechu, vytvorila som takýto odklokovač na riad. A vlastne do toho krovu sa dajú pekne pokladať taniere. Skladá sa z dvoch častí, tá miska sa dá vlastne rozobrať a vylejte z neho vodu. Je to vlastne pre takú menšiu domácnosť, čiže je to skoro len taký objekt. No, ďalej tu máme túto skrinku, ktorú sa nemusíte báť, že by ste ju nejak poškrabali alebo zničili. Je priam na to určená, aby ste do nej vyrývali alebo zarezovali nejaké odkazy a tajnosti. Je inšpirovaná vlastne vyrezávaním do stromov, najmä pri turistických chodníkoch zvyknú byť také rôzne akože odkazy zamilovaných. Toto svietidlo má vlastne jednu časť stienenia vtáčiu budku. Je to také akože prenesenie niečo zvonku, aj keď je to vlastne domček znova. Pre toho vtáčika je to vlastne také prenesenie z exteriéru do interiéru a máte nejaký kúsok svojej prírody doma. Toto bol suvenír pre mesto Bratislava. Ja keď som sem prišla, tak mi sa dalo to mesto strašne šedé a špinavé. Tak som vytvorila takýto suvenír, keďže Bratislava je mesto na Dunaji, tak tento hrad vám tak pláva v tom špinavom drese, keď mi máte riad. No, toto je jedna z mojich málo vecí vyrobených z plastu. Je to ramienko na vešanie oblečenia. Je to taký štilizovaný netopier. Keďže netopier žije vlastne v nejakých tmavých miestach, v jaskyniach a skrýva sa, tak skriňa je pre ňoho takým ďalším domovom. Vlastne dá sa skladať a rozkladať podľa potreby. Čiže pokiaľ ho nepoužívate, tak môžete zložiť jeho krídla a on bude tak ticho čakať, že kedy znova príde jeho chvíľa. No, nasledujúce produkty budú všetky vlastne z jednej kolekcie, a to je kolekcia Dolce Vita. Je to taká spomienka na detstvo, na časy strávené na prázdninách u starých rodičov a na rôzne hry a prostredie, v ktorom sme vlastne tento čas strávili. Tieto vankoše vlastne pripomínajú také tie babkine periny, ktoré boli strašne ťažké a nevedeli sme sa po nim ako malé deti ani pohnúť. Dá sa to vlastne celé z toho zobrať a môžete si na to ľahnúť, tie vankoše sú pozošívané, takže je to také akože na viac použití, že môžete si to kľudne akože si na to ľahnúť, už som to asi hovorila. A malo by to byť také mäkké, príjemné sedenie. Toto je nemý sluha, pôvodne to tá koza na rezanie dreva. Môžete si na to odložiť akokoľvek množstvo vecí, zmestí sa tam toho naozaj veľa, už som to skúšala. A takisto to slúži aj na sedenie, že je to také vyššie sedenie a môžete príležitosť tam prečítať nejaký časopis alebo sa o to oprieť. Táto komoda je špecifická tým, že má dvierka obité vlastne doskami z dverí stodoly.
Sú to vlastne autentické dosky, sú ničím neupravované, sú zničené slnkom, vodom, dažďou. A celú túto kolekciu spája ešte taký jeden prvok, to sú také tie riečné časti, také zavetrenia, ktoré sa veľmi často objavujú vlastne v priestore tejto stodoly. Toto svietidlo má takisto vlastne ten istý nosný prvok, to zavetrenie. Má vypletenú časť, ktorá tieni. Pri zasvietení vlastne vytvára veľmi zaujímavý efekt a také obrazce na stene. Je to trošku také strašidelné, ale takisto to pripomína trochu aj pavučinu v tej stodole, že taký efekt. Toto je posledný produkt z kolekcie, je to zrkadlo spolu so svietidlom. Tak som vychádzala z prostredia tej stodoly, lebo moji starí rodičia si vlastne odkladali rôzne predĺžovačky a káble a vešali ich na stenu. Vlastne z toho vychádza ten tvar. A takisto to svietidlo si vlastne môžete odmotať a zaniesť na miesto, kde potrebujete si zasvietiť napríklad nejaké tmavé chodby. Alebo tak. A to je vlastne posledný objekt z tejto kolekcie. Ďakujem vám za pozornosť.